Mikuláš nás opäť presvedčil, že je to multifunkčný pán, ktorý dobre ovláda svoje sane i soby, vie aj šoférovať a dokonca mu to ide dobre aj na korčuliach. Síce pri príchode na Martinský zimný štadión sa musel chvíľu do toho dostávať, ale dobré deti pomohli. Deduško Mikuláš zavítal už v predstihu, v pondelok večer na tréning mestského hokejového klubu, kde sa ho malé a mladé šikovné hokejistky okamžite ujali a zobrali do parády. Ako sám Mikuláš každý rok potvrdzuje, ako nám to nakoniec priznal aj na mikrofón, robí mu radosť robiť radosť. Vraj mal spočiatku trošku obavy z tých korčul, no nakoniec to všetko dobre dopadlo. Táto výzva, aby Mikuláš bol na korčuliach, mu síce na chvíľu radosť neurobila, lebo nevedel, ako dopadne, ale ešte si zaspomínali tie nohy na to, že sa to dá. A najviac ma tešia tie deti. A mne robí obrovskú radosť, že keď Mikuláš prišiel včera trénovať, tak videl plnú túto tréningovú teda halu detí a ľudí, že nesedeli za počítačmi v nedeli, ale že sa hýbali. Takže Mikuláš si bol ešte aj na trénovať to korčulovanie včera? Áno, lebo bál sa, že spadne a aby to nebolo trapné. A podľa mňa mu to ide veľmi výborne. No ja sa to úplne vôbec nečakala, ale som veľmi rada, že takýto Mikuláš prišiel aj k nám na ľad. Je to super. Či ja tu nikde nevidím čerta. Ty vidíš? Mm-mm. A čo to znamená? Že sme dobrí. Čo by tu robil? No veď práve, my sme dobré deti. Mikuláš má rád všetky deti bez rozdielu, nerobí výnimky a túži potom, aby všetky deti mali šťastné a bezstarostné detstvo. Žiaľ, nie všetky majú to šťastie. Sú deti z rôznych kútov sveta, ktoré aj dnes zažívajú hrôzy vojny, hladu či nedostatku. Najbližšie k nám sú tie z Ukrajiny, ktoré žiaľ nemôžu prežívať tak ako vlani Mikuláša vo svojich domovoch. Sme spojili sily opäť, tak ako sme to robili už na jar, keď nám pán primátor pomohol s nákupom pre deti ukrajinských utečencov, odidencov, ktorí trávia nedobrovoľne čas v našom okrese. Z ukrajinskej strany máme nahlásených až 50 detí, máme pre všetkých pripravené balíčky mikulášske, či sú to naše deti alebo ukrajinské. Prebehli mi zimomriavky po tele, lebo samozrejme, že by bolo najlepšie, keby toho Mikuláša, aj keď oni majú možno Dedo Mráza, zažívali u nich doma, tam proste, kde sa narodili, kde žijú, kde bývajú. A ide s nich ohromná radosť a tešia sa. To je prišiel taký jeden ujo, ktorý prináša veľa sladkosti a sa volá Mikuláš. Ja som veľmi rada a som prekvapala. To je prekvapenie pre nás, ale veľmi ďakujem Slovákom, že takto vymyslili pre nás. To fakt veľa detí sa tešia na to. Aj u vás takto chodí Mikuláš? Áno, áno, aj u nás chodí Mikuláš a pozdravuje deti aj darova sladkosti. Ja by želala sladkosti, lebo všetko bolo dobré.